Deň pred štedrým večerom my sme mali takú veľmi príjemnú náladu. Moja pani piekla tie vianočné koláčiky, ja som bol za počítačom. Keď som za počítačom, znamená, že pracujem. Aby bolo jasné. Pracujem a to znamená, že si čítam komenty pod mojimi videami Ale moja pani došla za mnou, že myšli, že mohol by si dojsť mi pomôcť do kuchyne olúpať orechy. A ja hovorím, jasné, že prídem. Ale v tom istom momente my obaja dúfame, že na túto požiadavku a prosbu zabudneme. Takže to nešiel. A po 20 minútach došla so mnou, ty si povedal, že prídeš a si neprišiel. A mňa v tom momente napadlo, že lebo som videl, že sa začína hnevať, tak mňa v tom momente napadlo, že jediné, ako môžem zachrániť tú situáciu, že ju budem napodobňovať. Idiotský návrh. Totálne. A ja som ty si povedal, že prídeš a ty neprišiel. A ona, čo urobila? Jej reakcia bola, viete, čo urobila? Ona napodobnila mňa, ako napodobňujem ju. Mňa to nasralo. Mňa to totálne nasralo, lebo ona napodobňovala moje napodobňovanie, ako napodobňujem ju. Rozumiete tomu? A ona povedala, neprišiel. A ja povedala, neprišiel. Je tam rozdiel. Mňa urazilo, že ona nenapodobňovala ma dobre. Že ja som povedal, neprišiel, a on neprišiel. Počuješ tam rozdiel? No normálne 40-ročný malý chlapček. No. A ja v mojej hlave už som sa s ňou rozchádzal. Ja v mojej hlave som už delil majetky. Volal mi kamarát, hovorím, Mišo, čo sa stalo? Hovorím, vieš, čo mi urobila? Povedala, neprišiel. A neprišiel. A takže ja som v mojej hlave fakt už ako aj dceru jej dal na celý čas, A potom došiel večer a ja som si umýval zuby a moja pani vyšla do sprchy a iba tak došla, že za mnou a tak ma akože objala zozadu a tak mi dala tú pusu a povedala, že Miško, ľúbim ťa. A ja som si dovtedy stále hovoril, že vieš čo, ja som rozjedený, majetok delím a vieš čo, každý deň tu budú orgie. Ja napíšem normálne na Facebook, normálne status, dojdite chalani, všetko to je jedno. Tak to teraz bude, lebo budem slobodný. A ona, jak vyšla von teda a toto urobila, som si uvedomil, že polovica dňa v háji. Ja som zbytočne presral pol dňa nasratím a jedna pusa a jedno objatie, čo dokáže urobiť. Chápete? Jedna pusa, jedno objatie, není koniec to. Jedna pusa a jedno objatie dokážu zabrániť totálnej orgii. A to je to, čo som chcel tým príbehom povedať. Teraz môžete testať. Tam sedí ináč, vidíte ju? Tam sedí. Nie to holohlavé.